ctení poslanci, poslankyne, milí hostia, drahí Košičania. Pred takmer polstoročím vošiel do dejín historický výrok vtedy najmocnejšieho, alebo jedného z najmocnejších mužov planéty. Prezident Spojených štátov amerických John Fitzgerald Kennedy oslovil americký národ slovami: nepýtajte sa, čo môže urobiť vaša vlast pre vás, ale čo môžete vy urobiť pre ňu. Vďaka tejto výzve pochopili nielen Američania, ale ľudia na celom svete, aké je dôležité v živote, aj v politike, nielen očakávať, ale aj dávať. Prezident Kennedy si uvedomoval, že bez podpory a osobného prispenia každého jedného človeka v krajine sa mu nemôže podariť úspešne zrealizovať v reálnom živote ambiciózny program nazvaný Nová hranica. Program, ktorým chcel dať prezident svojmu národu nádej a lepší život. Nechcem porovnávať neporovnateľné. Budem ale rád, ak všetci pochopíme takmer 5-10 ročí starý odkaz, ktorý je ale navždy rovnako aktuálny a dôležitý, týkajúci sa aj nás, Košičanov. Nepochybujem totiž o tom, že máme všetci, ako tu sedíme, a všetci, ktorí žijeme v tomto meste, že skutočne všetci máme radi Košice. A nepochybne si rovnako všetci prajeme, aby sa nám v Košiciach žilo spoločne lepšie a krajšie. V kontexte s tým, čo som povedal, je pochopiteľné, že som aj svoj program nazval rovnako úprimne mienenou výzvou, ako bola tá od prezidenta Kennedyho: spolu ozdravíme Košice. Spolu, čiže každý z nás, a spolu, teda všetci spoločne. Ozdravíme neznačí, že by chorobne živorili alebo dokonca umierali. Tak toto z mojej strany nebolo nikdy mienené. Pod ozdravením mesta myslím dopriať mu, aby sa nadýchlo. Aby dostalo čerstvú krv, alebo ešte presnejšie, aby sa život v našom meste rozprúdil na novo, na plné obrátky. Aby sme potenciál Košíc ako celku a všetkých jednotlivcov v ňom naplno využili. Aby sme cítili všetci, ktorí tu žijeme, že už dnes dokážeme spolu a dynamicky vytvárať pre každého z nás a pre všetkých rovnako optimistickú budúcnosť Košíc. Ponúkam Košičanom víziu optimistickej budúcnosti založenú na 8 prioritách, ktoré boli pred komunálnymi voľbami prioritami nielen môjho volebného programu ako kandidáta na primátora mesta Košice, ale aj politických strán podporujúcich moju kandidatúru. Považujem za prirodzené a korektné voči Košičanom, že teraz, po prevzatí úradu, sa stávajú prioritami primátorského programu. Kľúčovými cieľmi pracovného programu všetkých, ktorí preberajú zodpovednosť za riadenie mesta. Priority nášho spoločného úsilia sú zadefinované ako pohodlná a kultúrna doprava, nové pracovné príležitosti, lepší domov pre všetkých Košičanov, bezpečnosť a poriadok, zdravé, čisté a zelené Košice, otvorený a transparentný magistrát, Košice, hlavné mesto kultúry aj po roku 2013 a informačné technológie, vec verejná. Každá z týchto oblastí je rozpracovaná do konkrétnych a realizovateľných krokov, opatrení a rozhodnutí, ktoré bude potrebné prijať a realizovať. Je prirodzené, že za 4 roky sa nedá uskutočniť všetko, čo Košice potrebujú, ale za podstatné považujem, aby sa vybrali po tejto správnej ceste pevným, rozhodným a pokiaľ možno aj jednotným krokom. Ako primátor mesta chcem osobitnú pozornosť venovať zlepšeniu postavenia našich starších spoluobčanov, ktorí sa mnohokrát cítia v Košiciach nedocenení. Budem trvať na dôslednom uplatňovaní systému reálnych opatrení v riešení vážneho problému neprispôsobivých Košičanov. Chcem aktívne prispieť k riešeniu dopravnej situácie, nedostatku parkovacích miest či chýbajúcich multifunkčných ihrísk a športovísk, nedostatočnej bezpečnosti či na zlepšenie čistoty a poriadku na verejných priestranstvách. Za zvlášť dôležité považujem umiestnenie všetkých zmluv mesta na jeho internetovú stránku a realizovanie verejného obstarávania formou elektronického. Zmením doterajší prístup mesta k investorom.
domácim aj zahraničným. Budovať na Košickom magistráte prednostne otvorené dvere. S kompetentnými manažérmi urobíme všetko preto, aby prišlo v čo najkratšom čase do Košíc čo najviac nových investorov. Košice nevyhnutne a naliehavo potrebujú nové pracovné príležitosti, nové parkovacie doby v centre aj na sídliskách, vybudovanie nových bytov a verím, že aj vďaka investorom budeme môcť modernizovať mesto a ešte viac naštartovať jeho rozvoj. Pred nami je navyše jedna historicky jedinečná a neopakovateľná výzva. Projekt Košice Európske hlavné mesto kultúry. Som pripravený ako primátor urobiť maximum, aby bol úspešný a verím, že aj ostatní Košičania urobia všetko, čo je v ich silách a možnostiach pre spoločný úspech nášho mesta a našej krajiny. Na záver mi dovolte už len povedať, že som pevne presvedčený o tom, že nám, Košičanom, sa môže podariť splniť do písmena slova, ktoré som často hovoril pred komunálnymi voľbami. Slová, ktoré si Košičania označením hlasovacích lístkov a výberov vás, kandidátov vo voľbách, väčšinou vybrali a verím, že trochu zobrali aj za svoje. Máme radi Košice a spolu ich ozdravíme. Preto mi, vážené dámy a páni, dovolte na záver pozmeniť výrok prezidenta Kennedyho a vyzvať ním na spoluprácu všetkých Košičanov. Košičania, nečakajte iba na to, kým mesto urobí niečo pre vás. Mesto sme my všetci a každý z nás môže urobiť niečo pre Košice. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na spoluprácu s Košičanmi a pre Košičanov. Ďakujem.